firma vznikla v roku 1992. Štyria inžinieri sem pricestovali z Ruska. Vtedy bola dosť taká ťažká, dynamická situácia, že proste aj tak rozpadalo sa všetko, hej, boli nové zákony, oni vlastne začali podnikať najprv v Rusku, ale keďže tam bol taký myšmaš, čo sa týka biznisu, hej, neboli tam nejaké jasne stanovené pravidlá, bolo to celkom komplikované, tak vlastne sa rozhodli pricestovať na Slovensko. Tá historka za tým pricestovanie na Slovensko je tiež, ale to hovorím, tie zdroje sú skôr z takých posedení, že zatočili globusom a trafili prstom a trafili akurát na Slovensko, neviem, koľko je na tom pravdy, ale určite v tom zohralo možno aj rolu aj to, že vtedy bol bezvízový stav vlastne s Československom, keď sme ešte sem dorazili. V 92. roku sem pricestovali štyria inžinieri a začali sa točiť, začali vlastne robiť všetko, čo sa len dalo. Vtedy sme ešte nebola firma, ktorá robí kamery, ako robíme teraz. Takže robili všetko, čo prišlo pod ruku. Boli to veľmi šikovní inžinieri, vlastne mali za sebou vedeckú činnosť pri pridruženej k akadémii vied. Takže všetko, čo sa prichystalo pod ruku, od opravovania drobnej elektroniky, spolupráca pri nejakom vývoji, za zmienku stojí vlastne spolupráca s univerzitou v Švédsku, kde pomáhali jednomu profesorovi s kryštalografiou. Nepýtajte sa ma, čo to je, to je asi toľko, čo o tom viem. Ale viem, že nejaký veľký science robili a pomáhali s touto kryštalografiou. Takže takto sme sa točili prvých niekoľko rokov. Takto vlastne tá firma vznikla. No už vtedy začal taký náš prístup, oportunisticky, možno povedať, technicko-oportunisticky, lebo nebolo to nejaké rozhodnutie. Na ten moment, vlastne bolo to rok 95-96, ak sa nemýlim, na ten moment už vo firme ostali len dvaja majiteľia. Nebolo to nejaké explicitné rozhodnutie, že by sa oni stretli a urobili si business plán a povedali, že áno, odteraz budeme robiť kamery a poďme do toho. Keďže sú to vlastne takí vývojári, inžinieri, veľmi radi, aj doteraz vlastne to sa to prechováva, sa hráme s technológiami, so všetkými novinkami, proste čo príde pod ruku. A vtedy sa to vlastne tiež takýmto spôsobom stalo, že začali byť dostupné senzory, na ktorých sa kamera dala spraviť. Takže dovtedy, keď tomu správne rozumiem, bolo skôr ťažšie tie senzory, tie komponenty individuálne nájsť alebo kúpiť. Každá firma, čo ich vyrábala, si ich tak schovávala kvázi pre seba, Panasonic, Sony a tak ďalej. Oni keď vyrobili senzor, tak na ňom spravili aj kameru a nemohli ste si to len tak kúpiť. A vtedy vlastne sa dostali k dispozícii tieto CCD senzory, takže ste si ich vedeli kúpiť a tí naši inžinieri, vtedy dvaja inžinieri, ako taký nejaký výskum zobrali a urobili na tom kameru. Dokonca doteraz traduje taká historka, že bolo to takzvaná shoebox kamera, lebo že vraj fakticky zobrali krabicu od topánok ako telo tej kamery, do toho nastrkali nejakú elektroniku, hej, ten senzor, nejakú elektroniku a spravili taký prvý prototyp, ktorý fakticky vyzeral ako keby fakt bol spravený z tej krabice od topánok. A potom toto sa rozbehlo. Vtedy s nami začal aj spolupracovať náš partner, s ktorým spolupracujeme doteraz. On sa toho tiež tak nejak chytil, snažil sa spropagovať tieto veci a túto konkrétnu kameru. Vlastne uvidel ten aj taký potenciál inžiniersky, že dvaja inžinieri dokázali z ničoho proste toto celé poskladať a fungovalo to, malo to veľmi, veľmi dobrú kvalitu. Tak vlastne vtedy sa to takto rozbehlo. Ale začalo to tak tiež oportunisticky, že proste sa to pritrafilo a spravili sme to. Naše zákaznícke portfólio je veľmi, veľmi široké. To je vlastne jedna z tých takých rozhodnutí, keď sme si povedali, že ideme robiť kamery ako produkt a neideme robiť aplikácie. Lebo vlastne naše kamery potom dokážu byť dodávané do stoviek, tisíc rôznych aplikácií z rôznych smerov, bez toho, aby my sme museli za nich písať tú samotnú aplikáciu. A poviem to potom na tých príkladoch. Takže všeobecne tie naše kamery sú všade možné, sú od
industriálnych centier, vývojové strediska. Minule sme mali vlastne kameru, bol ten astronaut hore na ISS-ku na družici, tam na tej helme mal našu kameru. Mal tam starú kameru a mal tam novú kameru. Mal tam starú nejakú analogovú predchádzajúcu a potom mal tam novú. A porovnávali akože obraz tých dvoch a tá prvá bola zašumená, vypadávala, blikala a tak ďalej. A tá naša bola úplne perfektná. Takže je tam strašne veľa proste týchto spôsobov klientov, ktorí to používajú. Sú to vývojové pracoviská v univerzitách, výskumné centra, sú to tier 1 zákazníci, takzvaní Google, Apple, Siemens, Olympus, proste všetci z nich, ich vývojové centra, hej. To neznamená, že Apple má našu kameru v MacBooku, hej, proste, ale oni majú tiež stovky vývojových centier, kde ti inžinieri niečo skúmajú a tam kupujú naše kamery. Hej, a na konkrétnych príkladoch, no tak spomínal som napríklad toho astronauta nešťastného, hej, takže mal tam našu kameru, len tak pre, aby ste pochopili ten diapazón, hej, toto rozpätie toho celého. Posledný projekt alebo dodávku, ktorú riešime, je lososová farma v Norsku. A lososová farma v Norsku, to neviem, možno si viete predstaviť, to sú v oceáne, či kde je proste také kruhy ohraničené a proste tie lososy tam plávajú do kruhu proste a potom ich tam chytajú. Tak oni že vraj na sebe majú nejakého takého parazita, ktorý im robí problémy. Hej, v podstate ryby sú také nejaké vychudnuté, choré, chorľavé, akože nechce sa im plávať a tak ďalej. Tam jedna firma vlastne chce to optimalizovať a pomáhať tým rybám a odstraňovať tých parazitov a robia vlastne taký konus, ktorý ponoria do vody a takú tú elektroniku v tom celom. A tá elektronika, ona našimi kamerami sníma, detekuje tých lososov, ako tam plávajú. Hej, a detekuje tam toho parazita, to je taký nejaký malý, akože, ale vedia ho tam spozorovať. A vypália doňho zelený laser, takže proste toho parazita zoškvaria. Hej, a ten losos je v pohode, ten si to ani nevšimne. Hej, pláva ďalej, ale odrazu toho parazita nemá. Takže oni potom ukazovali také videá zhora, hej, že proste to také nočné Norsko, hej, že proste niekde na obed už je tam tma a tak ďalej. A ten veľký kruh, kde tie lososy plávajú, v strede je ten konus, svieti na fialovo, aby ich tak nejak prilákal, a len do všetkých strán tam strieľa ten zelený laser a proste aktívne zabíja tých parazitov. My tam dodávame kamery. Lebo keby sme sa teraz mali zameriavať a riešiť nejakého lososa, hej, že proste, alebo biológiu za tým parazitom, tak už po 3-4 aplikáciách proste zdechneme, hej, že proste nebudeme mať na to kapacitu. My dodávame ten stabilný, vysokokvalitný komponent, čo je kamera. A potom ti naši business to business, tak povedať, zákazníci, integrátori už vedia na tom spraviť tú svoju ďalší level pridanej hodnoty. Keďže to máme tak v rodine, tak som sa dostal už od útleho veku, tak povediac. Ja si ešte pamätám, že som kvázi brigadoval, síce zadarmo, ale brigadoval na firme ešte, keď som mal, neviem, možno 10 rokov, alebo čo. A to som akurát tie nejaké prvé dosky a frame grabbery. Si ešte pamätám, že som tam sedel a zhodou okolností tuším, Slovenská akadémia vied vtedy robila tie dosky plošných spojov. A nebola to nejaká bohviaká kvalita, viete, to, čo si strčíte do počítača, napríklad grafickú kartu, tak ono zo spodu má také zlaté kontakty, ktoré vlastne zapichnete do toho počítača. Tak tie zlaté kontakty boli tuším zaoxidované, že moc dobre neprevádzali elektriku. Tak si pamätám, že mal som takú prácu, že celú sobotu, nedeľu som tam sedel a gumou na ceruzky som vlastne to tak drhnul tie kontakty, aby som dal odtiaľ preč ten oxid, aby to lepšie vodilo. A potom tuším som tam vtláčal nejaký silikón alebo nejaký epoxid pod číp, ako rozvádzať štepla, a proste prelepoval som to potom nejakým papierikom a tak ďalej. Takže no, to bolo skôr taká brigáda, samozrejme. Vtedy na firme pracovali dvaja ľudia, takže pomáhal som s týmto, kým vlastne otec s kolegom tam niečo programovali. Ale fakticky, hej, som sa vlastne stal súčasťou firmy po škole. Takže skončil vlastne som strednú školu, pár rokov som bol v Anglicku v college, potom som sa vrátil na Slovensko. Tuto som išiel na STUčku, na elektroniku. Paralelne som potom ešte začal študovať, vlastne, lebo je to blízko, aj matematikom na matfize. Takže aj tam, v papučách som chodil z jednej fakulty na druhu, bolo to veľmi pohodlné. Takže som si tak nabil program. Ale úprimne povedané, skončil som vlastne bakalára na STUčke, bakalára na matematike, už potom ma to ťahalo do práce, takže už potom na inžiniera, respektíve magistra som ani nešiel.
Takže hneď potom vlastne som nastúpil, takže BC na druhu, hneď som potom nastúpil vlastne na firmu a začal sa vzdelávať. Takže vlastne celú svoju ako pracovnú kariéru, hej, tak povediac inžiniersku, som strávil na firme. Odtedy, čo som nastúpil, tak bol tam veľmi dlhý learning curve, lebo tie technológie, ktoré robíme, to sa nedá naučiť ani za rok, ani za dva. Naši takí senior inžinieri všetci sú po 7-8 rokoch, že čo majú všetky tieto veci nachytané, tak na také úrovni, aby boli senior inžinieri, takže aj mne to samozrejme trvalo, kým som proste všetky tieto oblasti nejak pokryl. A posledných pár rokov teda k tomu pribudlo aj manažerská činnosť, to bola pre mňa taká úplne novinka, musel som si nejaké také polosako zaobstarať, hej, a tak ďalej, naučiť sa proste všetky ostatné veci, ale pristupoval som k tomu takým inžinierským spôsobom, spravil som business plan, hej, že nejaké veci, kde by sme sa chceli pohnúť, nejaké hlavné vektory, sprostredoval som to vlastne firme a kolektívu, vlastne kam sa chceme pohnúť, tak zanalyzoval som, že vlastne kde si myslím, že sú naše nedostatky, kde by sme mohli interne ako firma napredovať. Zhrnul som to do 3 bodov. Povedal som, že vlastne budeme sa musieť vlastne pozerať na firmu z takých 3 nezávislých perspektív. A to je transparentnosť, efektívnosť a inovácia. Hej, a tak som to nejak skúsil zhrnúť, že na každý proces, čo teraz robíme, sa musíme pozerať z týchto 3 uhlov pohľadu. Nie vždycky je to isté, dosť často sú to také nejaké paralelné svety, ale každú činnosť, čo robíme, tak poprosím, aby ste sa na to pozreli z týchto 3 pohľadov. Či je to dostatočne transparentné, či je to dostatočne efektívne a či tam vnášate inovácie. A to platí úplne všade. Proste a na každú nejakú aktivitu v našej firme. Či je to vývoj, či je to výroba, či je to účtovníctvo, proste hoci, či je to proste upratovačka alebo udržbár, ktorý proste rieši nejaký kávovar, hej, že proste začneme napríklad s kávovarom, či je to transparentné, či každý vie, kde je servisová služba, ktorá to opravuje, či alebo aká káva sa tam dáva, či je to efektívne, či to proste nemusí opravovať každý týždeň, alebo či je to inovatívne, či to náhodou nevymení za niečo nové, čo bude lepšie. A to samozrejme taký banálny príklad. Predtým sme boli také skôr mrávenisko. Každý si robil, čo chcel, viac menej. Bolo to síce také jednoduché, hej, že každý si prišiel do práce, niečo sme si povedali a začal sa venovať niečoho, čo ho bavilo. Z pohľadu transparentnosti sme zavedli ticketový systém. Takže vlastne rozdelili sme sa do nejakých podskupín, hardveristi, softveristi, support, new product introduction. Takže už každý vedel, že vlastne tu nejakú oblasť, ktorá pôsobí. A každý vedel, kde pôsobí ten druhý, že není to len ďalší inžinier, ale že hej, áno, tento vlastne robí na softveri a tak ďalej. Takže rozdelili sme sa na týmy, aby to bolo transparentnejšie, aby každý vedel, kde je. Všetky produkty, ktoré nové robíme, sú transparentné z pohľadu, že sú tiketované. Každý produkt, keď vyvíjame tú novú kameru a všetkých tých 100 dosiek, ktoré sú za tým, to je obrovský kus práce. To trvá možno rok, kým vyvíjeme novú kameru. Ono sa to možno zdá, že však to rýchlo zlepím, ale všetky testovania, prvý prototyp, druhý prototyp, produktizácia, zavedenie do výroby a tak ďalej. To sú vlastne, toto je rok práce pre 10-členný tím. A aby sme to stransparentnili, tak vlastne kolegovia prichystali a zaviedli systém, kde všetky tieto tasky sú vytvorené ako jednotlivé tikety. Hej, takže je to vlastne také zadanie, je to digitálne, digitalizované, takže my keď povieme, že chceme vyvíjať túto kameru, podľa templateu sa tam spraví možno 200 tiketov. Čo všetko treba spraviť, aby na konci dňa tá kamera bola. Hej, takže máme o tom prehľad, je to transparentné, hej, že proste naši salesovia, my interne si môžeme pozrieť, kde sa v tom projekte nachádzame, koľko hodín nám ešte treba, aby sme to dokončili, proste kedy je očakávaný termín dokončenia a tak ďalej. Takže napríklad aj z pohľadu vývoja, hej, a to sme len pri tej transparentnosti, hej, že aby to bolo prehľadné, že na čom robíme, koľko to bude trvať a tak ďalej. Napríklad takýmto spôsobom dosť veľa našich procesov, čo robíme, boli zautomatizované a zdigitalizované. Hej, niečo, čo predtým, ja neviem, účtovníčka, keď robila nejaký report, tak za tým sedela 2 týždne a ručne to tam písala proste a hľadala, tak sme si tam nastavili vlastne systém, ktorý z nášho ERP systému, takže účtovnícko-výrobného systému, vie cez databázu stiahnuť dáta do Excelu a v tom Exceli sú pivot table, ktoré to celé zožujú a vlastne vám treba stlačiť taký, že refresh button, hej, a celé toto, čo predtým robila 2 týždne, sa vám tam obnoví. A môžem na to klikať každé ráno, keď prídem do práce a mám celú štatistiku vlastne objednávok, predaja proste a tak ďalej, proste hneď v tom Excel. Takže je to nejaká efektivita, hej, že proste predtým som dostával ten report raz za štvrtok, hej, interim report, a teraz ho dostávam
každé ráno, keď si refreshnem gombík, hej. Takže to je vlastne to isté, len z pohľadu efektívnosti, hej. Nielen, že je to priezračné, transparentné, že každý o tom vie, že kde to je, ako sa to nachádza, ale je to ešte efektívne. No a samozrejme tá tretia časť, ktorú do toho sa snažíme vždycky pridávať, je tá inovácia, hej. Zase neexistuje nejaký novší software, ktorý by nám mohol pomôcť tým, neexistuje nejaký lepší hardware, nejaký lepší stroj, proste takéto inovácie do toho tiež vnášať. Súčasných kolegov snažíme sa udržať samozrejme aj zaujímavosťou práce, dobrým finančným ohodnotením samozrejme, atmosférou, vlastne toho vývojového prostredia, preto Marianka, hej, takže cez obedovú prestávku sa môžu ísť najesť proste z čerešne, nejaké čerešne, marhule, prejsť sa do lesíka, hore dole, vyvetrať si hlavu, do práce, z práce na bicykli. Máme tam fitness trénera, ktorý tam dvakrát do týždňa nás núti zdvíhať ťažké predmety hore dole. Čo sa týka hiringu nových ľudí. Z jednej strany akože máme takú samozrejme výhodu, že proste nehľadáme aktuálne stovky nových ľudí, ako to robia nejaké veľké firmy. Hej. My, keďže sme taká udržateľná firma, potrebujeme možno jednoho, dvoch ľudí ročne si pribrať. Je to problém určite, ale nechceme to dramatizovať. My to tak nejak už berieme stoicky, že áno, je to tak, ako to je. Ľudia sa ťažko hľadajú, a hlavne pre našu firmu sa ešte ťažšie hľadajú. Sme malá spoločnosť, nepôsobí tam 100 inžinierov, pôsobí tam proste 20, každý vie, kto čo robí, takže není to taká nejaká jednoduchá zašiváreň, hej, že prídem si a niečo robím a možno ma to ani nebaví. Nie, akože tam ste na očiach, tam proste každý vie, kto čo robí, takže vyslovene tam potrebujeme ľudí veľmi iniciatívnych, veľmi šikovných, proste aby na tom dokázali robiť a samozrejme musia mať aj znalosti. A hlavne s tými znalosťami si nerobíme ilúziu. Aj keby došiel úplne super človek z MIT, tak aj tak potrebuje u nás pracovať 5 rokov, aby dokázal robiť niečo šikovné. Takže ja to z toho hľadiska beriem, že aj tak je tam veľmi veľký learning curve, ale nerobíme si ilúziu, že niekto nám z vysokej školy príde a hneď nám začne dizajnovať kamery. Aj tak sa musí oťukávať, aj tak sa musí nájsť, aj že proste čo ho viacej baví. To len kedysi bolo také, že keď ste povedali, že viete, čo som ITčkár, tak už každý viac menej vedel, že čo robíte. Teraz to už absolútne neplatí. Tam je toľko odborov, toľko smerov, elektronika, software, low-level software, high-level software, firmware, proste také, onaké. Ten človek nový, keď dojde, ten študent, on by si mal nájsť to, čo ho najviac baví. Hej, takže možno sa aj časom pretransformuje, že jeho viacej baví robiť hradlové polia, hej, proste nejaké programovanie low level, alebo sa skôr prikloní na softwarové strany, alebo ho baví tie dosky plošných spojov kresliť, proste umelecké diela. Takže my to vnímame ako taký kontinuálny proces, snažíme sa hľadať talenty v tých ľudí, čo ich najviac baví, aby proste sa časom vypracovali na takú úroveň, že by dokázali za 3 mesiace spraviť kameru pre Google.